Takže vítajte v pokračovaní mojej série z hry Faster Than Light. Dneska pokračujeme tam, kde som minule skončil a uvidíme, jak to dopadne. Sa premiesnime napríklad tu do distrigu, že tam býva väčšinou niečo zaujímavé. No, napríklad. No, fajnovo. Takže sakra, nemám energiu. Takže vypneme napríklad nemocnicu, dáme si kombát a s týmto začneme strieľať napríklad do štítov. Paráda. Keď sme mu zničili toto, to je tam, kde je pilot, takže on sa teraz nemôže manevrovať, takže ho vždycky trafíme, čiže fakt dosť fajn. No, už sa môžeme iba pozerať, ak ho ničíme. Dokonca aj kyslík. Tak to bolo easy. Mám to store, zatiaľ netreba ísť. Kusok to sa oplatilo. Vylepším si trošku reaktorov, ak ste videli, tak už dosť nestíha. Ale čo je toto za zvran, to by ma celko zaujímalo. To si môžeme za chvíľku ukázať. Ježišmarja, kvôli tomu, že sme tu v tej búrke, tak... Jaj, to je hlavno. To máte laser, ale ten neprenikne cez štít. Najskôr musíte zničiť štít, až potom môžete útočiť, že... Jaj, a to žere až 3 energie, predtým to bolo 2, prísahám. To pič, čo ešte môže vypnúť kyslík napríklad. No, snad to zatiaľ vydržia. Keďže nemáme energiu ani v motore, tak bude zatiaľ opravovať toto. To pič, už aj kyslík. Toto nevyzerá s nami dobre, ale no tak už tu aj horí. Sakra. Rád by som pripomenul, že tuto keď prehráte, tak už sa to nedá načítať. Takže už prehráte na dobro. Si viete čo, ja radšej pôjdem upraviť. Radšej sa budem snažiť o útek, lebo toto fakt nevyzerá dobre. Ale že fakt. Skúsim som to jompnúť. Nedoštítať do nejakých zbraní. Tak tento mi teda naužil. Motor na plné. Tuto vidíte, že za koľko môžete ujsť. Najskôr sa musíte tu dojsť, ale keď chcete, aby to prešlo, tak musíte mať v pohode motor a aj toto. Čož ja ako si nemám. A jak tak pozerám, tak tu mám asi oheň. Čož není fajn. Tak to môžete zahasiť aj tak, že proste vypustíte vzduch. Cí kokos. Ježi, on už aj tu ten oheň. Mám už iba kúsok, poď. Díky v bohu. Store nemám, a môžem to predať. A opraviť sa, lebo... Toto bolo fakt dosť zle. Skúsim niečo predať, napríklad toto sa mi neľúbi. Nemám rád ten laser, to musíte nájsť ten štít. Aj keď to dá akože slušný damage, ale... Radšej mám normálne. Toto je tiež dobrá vec, ale zatiaľ na to nemáme. Tak zatiaľ môžete ísť poupravovať, keď... Tiež by bolo fajn, keby... Nie, ty idiot, nie. Boha, ja som kus kokota. Tiež je fajn, keď najskôr zavrete tie dvere, aby ste tu mali kyslík. No, dobré, bože. Tiež jak tu mám tú dieru, takže... Tak mi tam... Niekedy vám urobia aj dieru do lodi, takže vám tam furt bude unikať kyslík. Takže to je dosť náhodno. A tú dieru mám presne tuto. Tak to záverem, nech sa mi zatiaľ naplní kyslík a som tu ostatných veciach.
Tiež táto loď má takú špeciálnu vec, že nemusia byť v nemocnici, aby sa im doplňali životy. Že to, keď tak vidíte tie púska, takže všade kde sú, tak sa im doplňajú. Čo je to fajn. A teraz, jak je nás o jedného menej, tak je to dosť náhodno, no. No, to som posral. Tak ja ten boj prežijem a nakoniec mi umrie takto debilne. No počkaj, či si to neopravili. No teda, tak to nie je zrovna najlepší začiatok. Teraz asi bossa neporazím, ale tak ja som vám ukážem, jak to vyzerá tá hra. Potom nemám rád tieto oblaky, lebo jak ste videli jen tam, že sa nemohol používať všetku elektriku, čo som mal. No, tento, to bude easyčko. No, on sa snaží ujsť, takže je fajn zničiť, ale to nemá ani štíty. Vidíte, že máte ešte neontový, takže ja musím počkať. No až teraz môžem znova používať štíty. Dúfam, že mi dá dosť veľa. 18. Nevyzerá to dobre. Jo, jasne. Pokiaľ nenájdem len tak zo srandy. Upgradenie môj oxygen systém. Keď je to dosť zbytočné, ale za túto cenu. Moje židovské srdce hovorí, nech to kúpim, ale zase je to zbytočné. Ahoj, len 16. Do piči. Bože, nemôže hocičo iné. Mám upgradenie toto. A vďaka tomu budete ma rýchlejšie doplňať kyslík, ale to nepotrebujem zatiaľ. Ideme do ďalšieho sektora skúsiť. Skúsil by som aj toto, lebo teraz fakt potrebujem čo najviac nepriateľov, nech získam čo najviac peňazí. No, tuto môžete. Buď tam pošlete niekoho, ale je možnosť, že ten váš týpek umrie, alebo sa na nich vyserete. Traja skúsi. Alebo by sa mohol... dáme to. Výborne. A tak aspoň tie súčiastky nám to vynahradili, Píče. Môžete ísť iba tam, kde vám ukazujú také čiarky, napríklad odtiaľ to môžem ísť len tu, takže teraz sa musím vrátiť zase tam, kde som prišiel. Čo je zbytočné míňanie paliva. A tiež, ak tak vidíte, tak tu vás prenasledujú nejakí rebeli, ktorí keď vás... Čakajte. A ideme, bojujeme, nie? Že nebudeme sa... Píš, tu je zase nejaká... dobrá silná loď. A ideme do shieldov, samozrejme. No, ten Barchan už má 2 shieldy, takže je to dosť ťažké. Keďže ako si je to také... že... ani neviem, či sa mu niekedy dostanem cez tie shieldy, keď na to tak pozerám. Čož asi tu budeme do nekonečna. No jo, keby mám toho typka tuto, čo mi tak trochu umrel, možno aj mojou vinou, tak by aj nabíjal rýchlejšie, len ako si. A tak zatiaľ to môžeme pošľať niekoho iného, možno sa mi expí. No, výborné, tak on mi ešte aj zničil toho drona. No, dobre, tak ja idem teda preč. A už mám len 4 paliva, čož není dobré. No, výborné, ešte sa mi to aj vyvodili parchanti. A keďže mám tak slabé dvere, tak oni môžu prechádzať, ak sa im zachce.
Výborne. Ježišme sa, a to hrám na easyčku, pochopíte? No poďte. Ješ, aj toto. Teraz sme tu, že sú tu meteority, takže každú chvíľku, jak si všimnete. No, výborne, keďže mu ničím štíty, tak. No, paráda. Ešte, že som vypol ten kyslík, to je parádička úplná. No, dobre, ako si ho... No, a teraz... Až nezdáme sa, čo je po to, čo nám všetko urobil. To pičo, mal som sa vzdať. No, výborne, oplatilo sa. Aj keď tak trochu mám dobrú dieru v kabíne. Skúsim. A to by mal ísť opraviť. No, moc to zatiaľ dobre s nami nevyzerá. Ježiš, teraz musíme počkať, lebo je tu... Ešte by som to trochu obišiel, keďže nie je moc dobré. Ísť hneď do exitu, lebo potom nebudete mať dosť veľa peňazí. Ale no tak už zase... No výborné, ten mi ničí kyslík, takže ja keď ho chcem udusiť, tak musím pamätať na to. Že ten no dobre, díky Bohu, že som na to vysral, inak by som dobrý. Čo mu tam zapnem to veľmi dá, že mu tam ešte trochu... Bože. Uvedem, že má svoj štíty úplne v hriti. No, už iba jeden hit a je v hriti. A ten parchane čo stále žije. Okej, ten ho v pohoda. Ale no tak. Okej. Aspoň bude lepší v boji. Musím popravovať. O, makajte. Sem napríklad. Kdeže to je jediná možnosť. Takže. Ale no tak už zase. Sakra. Díky Bohu, že som zase na to vysral. Keď nemáte ešte dostatočne upgradenuté dvere, tak musíte vždycky mať nejakého človeka pri dverách. Inak on môže otvoriť hoci ktoré dvere hneď. Sakra. Makaj dusa. Tie dvere by som si asi mal upgradenúť, lebo ako si ak tak zistuje, tak je to dosť dôležitá vec. A ja ich nemôžem ani dávať, ak dávam tieto. On si ich hodil, to zatiaľ vyzerá fajn. Ešte, že mám tú vec, že sa healujú všetcia, takže on pritom aj keď bojuje, tak sa healuje. Čiže dáva dobrú výhodu. No dávaj. Už som to teda videl všelijak. Na store mohol by som ísť, že? Tak obídem to takto. No jojko, že ja nemám raketomet, takže mi sa oplatí dávať im rakety. No celku sme na tom získali. Keďže inak sa tie rakety nedajú predať. Škoda, že som ich nemal aj viac, no.
Nevadí. Aspoň čosi. Tak. Opravíme si samozrejme kopínaček pohybov. A nejakú posádku by to chcel. Tento nový v shieldoch. Tohto potrebujem. Čiže by som asi mohol zobrať aj tohto, čo máte. To nepotrebujem. Ja si zoberiem aj tohto, nech keď tu dojde zase nejaký týpek, tak nech sa s ním má kto vypožádať. Čiže môžete posať aj ku kamerám a tým budete vidieť ich posádku, čo je tiež celku fajn. Nie. A moc vám to nepomôže, iba je to celku sranda, keď tam vidíte. Tak to som počul. Ani neviem, čo som to odklikal, aby som pravdu povedal. Idem radšej do exitu, lebo potom by som tam musel bojovať, čo sa mi nechce. Takže, teraz tu máme zas takú židovskú otázku. Buď to nepríjmeme, lebo rakety sú nám v podstate na hovno. Ale za jedno palivo? Čaká. A to zoberiem. Aj keď mi je to na hovno, a tak snáď niekto zase bude potrebovať rakety, no. Čo v podstate palivo kúpite za 2 a ja som 5 raket predal za 19 a teraz som jedno palivo vymenil za 5 raket, takže som na tom zarobil 17 týchto skrepov. Ja som úplne neskutočný obchodník. Ale jak tak kúkam, tak už by som to aj ukončil. Alebo ukončíme to hneď, ak takto sa imnem. Pičom na ten raketomet. Tiež aj nejakú jaštericu. Bravo. Tá raketa, ak tak vidíte, dáva fakt dosť dobrý damage. Preto je najlepšie, keď sa nej uhnete, ale je ukážem, že sa to nejakým spôsobom vôbec nedarí. Tým chuj radšej pomôcť, lebo z nejasných dôvodov. No tak. Píše, toto nie je dosť dobré. Nie. Môže strhať. Díky bohu už. Vidíte, že má to trochu poničené, tak už môže používať on jednu zbraň. Jo, samozrejme. To je už asi dole. Asi by som otvoril. A keď takto nemám kyslík, tak ich pôjdeme zabiť. A ešte znese jedno. Zatiaľ sa vyjiluje. Tak. Tak. Som odhalil teraz pred natáčaním, že zase keď si chcete dať napríklad tohto, toho nechcem, toho chcem mať tu, teba chcem, počkajte, ja nemám kyslík. A ešte mám 50%, tak je to v poho. Zatiaľ chodí opraviť tamto. No, dobre. Tu si uložíte ich, že kde chcete mať, napríklad na štítoch, alebo u pilota, alebo pri zbraniach. A potom, keď ich si rozhádžete takto, tak iba kliknete a už ich máte tam, kde ste chceli mať. Takže teba chcem mať tu. Tu by si tam asi viac hodil pri motori. Nech mám väčšiu šancu na úhyb. Si dáte save, OK. No dobre, ale už by som to ukončil, keďže už snáď je to dostatočne dlhé, nie jak minulé. A tak, ušlo mi. Tak sa pre dnešok učím a snáď sa ešte uvidíme, tak sa majte.